najväčšia sranda, keď Paulína bola Milenka, aj tvoja, aj moja. Za zlé zo mňa nerob. A prečo zo mňa robíš heterosexuála? Ja si to tiež... Blondína so špagetami na hlave. Strašné niečo. To ti to stojí. Stojí ti? Ja ťa nemám rada, choď preč. My sme sa rozišli práve. Rozchod. Buď ťa podvádza s Paulínou. Áno, on ma podvádza s Paulínou. Ja teba, ty mňa. No a ja jeho podvádzam s Denisom Lachom. A Monika, ty sa netvár tak nevinne. Ty sa netvár, že ty Bena nepodvádzaš. Víme, že Markíza nedělá Priznala sa, že je bulváry. lesba, že chce Niku proste. Ona ma chce, ale ja ju nie. Pre Dominiko, tak ti dáme všetko. Všetci sme lesby, ale... Hlavne ty. Klaudia naša. Máme ju radi. Však Klaudia. Jo!